Vianočná podsada. Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna podsada. Každý rok chodila so skautmi na tábor a poskytovala im útočisko pred búrkou, tajné miesto na papanie sladkostí, vymýšľanie nezbiec, taktiež na tajné rozhovory, no samozrejme aj miesto, kde si po náročnom dni mohli skauti zložiť svoje hlávky. Podsada, aj keď si to nikto neuvedomil, vždy všetko sledovala a celý tábor si naplno s deťmi užívala. Až na to, že ona sa nemohla hrať. Ale to nevadilo. Aspoň bola v strede diania a deti sa po hrách vždy do nej vrátili a ona počúvala, čo všetko sa im prihodilo. Bola pri tom, keď traktorista vyrezal Pinokia a sledoval, ako sa pomaly z malej neskúsenej bábky stáva pravý skaut. Bola aj pri tom, keď ja som doniesol kuchelke naspäť čarovnú topánku a tešila sa spolu s nimi, keď si našli nových kamarátov. Takisto sa zúčastnila tábora, kde sa Makako a Ania konečne uzmierili. Vždy to boli najkrajšie 2 týždne roka. Ako náhle sa však tábor skončil, podsadu zbalili, naložili do ávie a zavreli v skautskom sklade. Občas sa stalo, že počas roka ju na víkend vytiahli von, čo bola príjemná zmena, ale väčšinu času trávila s ostatnými vecami v sklade. Mala tam veľa kamarátov a dokonca sa po pár rokoch konečne skamarátila aj s plťami, ktoré veľmi rady rozprávali príbehy zo svojich plavieb. Každý rok v zime prišli do skladu skauti a vyberali si veci potrebné na vianočný večierok. Zobrali si stromček, kotlík na kapusnicu, petrolejky a rôzne ozlobky, ktoré sa tam nachádzali. Vždy dúfala, že si jeden rok vezmu aj ju. Podsada už počula veľa príbehov z vianočných večierkov a mikulášskych chát, no ani na jednej ešte nebola. Vlastne ani nikdy nevidela sneh. Jeden zimný večer opäť prišli skauti do skladu po vianočný stromček. Prišla kuchelka aj s Aniou a popri tom, ako balili veci, si ešte prechádzali program na večírok. No dobre, čiže to máme prvú polovicu programu, tu majú na starosti Jagu a Armia. Potom druhá časť je naša, čiže klasické príhovory, obládky se snačikom, losovanie darčekov a moje obľúbené papanie koláčikov. Povedala kuchelka. Áno, presne tak. No ja som ešte veľmi zvedavá, aké hry pre nás pripravia Jagu s Army. Vraveli, že to bude zaručená sranda. Odpovedala nadšene Ania. V podstate sa veľmi páčilo a veľmi by si prijala, aby sa mohla zúčastniť. Keď odišli a svetlo opäť zhaslo. Ja sa tento rok zúčastním vianočného večierka. Chcem konečne na vlastné oči vidieť sneh, cítiť vôňu kapustnice a spievať koledy s ostatnými skautmi. Odhodlane prehlásila podsada. Všetky ostatné veci v sklade ju presviečali, že to nie je dobrý nápad. Je predsa príliš veľká a nespratná, kam by len skauti dali, veď klubovňa sotva stačí im. Ale hlavná otázka je, ako by sa tam dostala, veď ani nemá nohy. No tieto reči posadu neodradili. Mala totiž hlavu tvrdú ako drevo, z ktorého bola vyrobená. Hneď nasledujúce ráno, keď sa zobudila, začala presviečať klince a kladivá, aby jej pomohli poskladať sa. Stálo ju to veľa síl, no nakoniec, keď im slúbila, že ich vezme so sebou, privolili. A tak na obed už bola podsada postavená v celej svojej kráse. Wow, to je krásne. Podsada stála vonku pred skladom a obdivovala tie biele chumáčiky, ktoré padali z neba. Kladivá a klince vykúkali znútra a tiež sa tešili snehu. No tak teda, som von. Super, len čo teraz? Myslela som si, že sa mi bude dať ľahšie hýbať. Nečakala som, že tu toho snehu bude tak veľa. Zamyslela sa podsada. Ako tak stála a rozmýšľala, čo ďalej urobí, prechádzali okolo nej natešené deti s lopármi, sánkami a niektoré aj iba so sáčkami. Jednej sánky si podsadu všimli a prišli k nej bližšie. Ahoj, čo si ty zač? Ešte som ťa tu nevidela a ja som tu dosť často, vieš? Deti sa so mnou chodia tuto na ten kopček sánkovať. Prihovorili sa sánky. Podsada sa predstavila, vysvetlila, čo je, na čo je a hlavne teda, čo robí len tak von, v strede ulice. Na to sánky iba odpovedali. A čo keby sme ti s mojimi kamoškami pomohli? Hej, baby, poďte sem! Zakričala na zvyšné sánky a oni k ním pribehli. Toto je moja kamarátka Podsada a potrebuje sa dostať cez mesto do skautskej klubovne. Poďte každá do jedného rohu a odvezíme ju, kým sa nám bude dať. Podsada sa ani nestihla spamätať a už sa viezla zasneženými ulicami na sánkach. Užívala si vietor, ktorý mala v celte a trošku jej roztrapatili šnúrky. Ako prechádzali mestom,
Nevedela sa vynadívať na tú nádheru. Všetko bolo biele, plné jasných žltých alebo farebných svetielok, z ktorých dokonca boli urobené rôzne tvary. Videla svetielkového sobíka, škriatka, no aj vianočné gule či sviečky. Cez okná bolo vidno krásne ozdobené vianočné stromčeky. Z úžasu ju vytrhol hlasánok. Podsada moje, obávam sa, že ťa už ďalej nemôžeme odviesť. Už je treba ísť po ceste a tam nie je dostatok snehu, na ktorom sa vieme šmíkať. V poriadku, Sanky. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pomoc. Ja už niečo vymyslím, nebojte sa. Pekné Vianoce prajem. Poďakovala a rozlúčila sa podsada so Sankami. Chvíľku peň len postávala na okraji cesty. Ľudia okolo nej prechádzali a niektorí sa čudovali, iní si ju vôbec nevšímali. V tom sa do podsady oprel silný vietor. Chvíľku sa mu bránila a snažila sa, no potom ju napadlo, že ho môže využiť. Svoje roztrapatené šnúrky rozviazala a celta začala viať vo vetre. Po chvíľke už bola celta úplne napnutá a naša podsada vzlietla k oblakom ako čarovné Mikulášove sane. Letela, letela ponad šíre polia, cez hory, doly, až doletela na ulicu, na ktorej sa nachádzala skautská klubovňa. Alebo teda v tom aspoň dúfala. Zrazu z jedného vchodu vybehol makako a zabudol za sebou zavrieť dvere a tak sa ľahko dostala dnu. Klubovňa bola krásna vyzdobená. Žili tam štyria medení škriatkovia. Boli to pripravovači vianočného večierka. Pomohli podsade nájsť krásne miesto, aby mala na všetko výhľad, keď sa spustí akcia. Dali ju do stredu chlapčenskej klubovne, ozdobili ju reťazami a svetielkami a ona nikdy nebola šťastnejšia. V okne videla svoj odraz, ako žiari, ligoce sa a konečne cítila tú pravú vianočnú atmosféru. Aj klince s kladivom veselo poskakovali v podsade a nevedeli sa dočkať, čo bude ďalej. Odbilo 6 hodín a do klubovne prichádzalo pár skautov. Čo do piliny robí táto podsada v strede klubovne? To ju sem isto pričarovala Svetluška. Idem sa do nej pozrieť, možno niečo nájdem. Ozval sa Pilokio, ktorý vošiel dnu ako prvý a začal vymýšľať príbehy o tom, ako sa sem dostala. Kuchelka aj s Jasonom zatiaľ pripravovali občerstvenie, sami s Bedľom zbierali a označovali darčeky. Daj to sem, ja chcem pustiť ďalšiu pesničku. Tvoje sa aj tak nedajú počúvať. Nie, teraz je môj rad. Ty si púšťala ty predtým. Zase sa chceš hádať? Ty sa hádaš. Ja som chcela púšťať hudbu. Stačí už. No tak, pusti to. Hádali sa Makako a Ania. V klubovni sa pomaličky začali zbiehať aj ďalší skauti. Prinášali ďalšie a ďalšie darčeky. Stôl v klubovni sa plnil sladkosťami, koláčmi a všakovakými dobrotami. Každú chvíľu prichádzali ďalší a ďalší skauti. Malé včielky, vlčatá, skauti, skautky, rangery aj rovery. Až by sa zdalo, že sa ich tam už viac ani nezmestí. No v klubovni bolo akoby zázrakom stále miesto. Nuž ako sa vraví, dobrých skautov sa všade veľa zmestí. Keď sa zavreli dvere na chodbe, posledný scout prekročil prach klubovne, posledný darček dostal svoje číslo a posledný koláčik pribudol na stôl k ostatným, všetko sa mohlo začať. V tej chvíli zavládlo obrovské ticho a v miestnosti nebolo jediného scouta, ktorý by to necítil. Srdiečka im zaplavila radosť a láska. V tom sa začal príhovor zborového vodcu Krasoňa. Podsada sa započúvala do jeho hlasu a len s nemým úžasom sledovala tú nádheru. Videla, ako deťom žiera očká, videla úsmevy na tvárach všetkých skautov aj skautiek. Nikto to síce nevidel, no aj ona sa začala usmievať a zrazu ju zalialo teplo. Nie také ako od strážneho ohňa či táboráku, ani také od ranného slniečka, dokonca to nebolo ani od radiátora na sklade. Bolo to teplo šťastia. Splnil sa jej sen, o ktorom snívala, odkedy ju poskladali a Anna sa stala súčasťou nášho zboru. Z tejto peknej chvíle ju vytrhol už len hlasný krik detí pri bitke o posledný koláč.
Podsada si ani nevšimla, kedy ich všetky stihli spapať. Poobzerala sa okolo a každý už má svoj darček. Zdalo sa, že presnívala hodnú chvíľu. A nakoniec sa všetci skauti postavili do kruhu okolo podsady, pochýtali sa za ruky a spoločne si zaspievali vianočnú pieseň, potom každý spapal oblátku s cesnačikom, dostal nový darček do ruky a začali sa náruživé debaty. Rozprávali sa aj o podsade a spomínali na tábory. Na konci večierku sa celý zbor naprátal do podsady a odfotil sa. Po skončení večierku podsadu rozobrali a odniesli naspäť do skladu. Vôbec jej to nevadilo, bola šťastná, že je opäť pri svojich kamarátoch a celé dňa i noci im rozprávala o tom, akú nádheru videla tam vonku a aký skvelý bol večierok. A kto vie, možno tento príbeh rozpráva až do dnes. Nech sú vaše Vianoce krásne a čisté ako sneh. Na stole nech všetkým ľuďom rozvoniava oblátka a med. Nech každé srdíčko sťa oň zahorí. Všetkých ľudí nech láska a dobro naplní. Nie len na Vianoce a na Nový rok, ale počas všetkých dní želáme vám úspešný a šťastný Nový rok. V mene 89. zboru Kuprum a všetkých medených škriatkov vám prajeme šťastné a medené Vianoce.